Najobľúbenejší herec? To je hneď prvá. Čo by si chcel robiť, keby si nebol futbalista? Závodník, pretekár. Najlepší vianočný darček, aký si kedy dostal? Sraniče. Ktorým superhrdinom by si chcel byť? Iron Man. Tvoja obľúbená dovolenková destinácia? Dubaj. Máš deti? Nie. Najväčší zabavač v kabíne Eška Slovan? Ja. Najlepší hráč, proti ktorému si nastúpil? Hulk. Bývaš stále nervózny pred zápasom? Nie. Najobľúbenejší hráč? Modrič. Najobľúbenejší šport po futbale? Hokej. Tvoj najobľúbenejší klub? Slovan. Tvoj najobľúbenejší klub po Slovane? Real Madrid. Najobľúbenejšia pesnička? To je taký názor, že to nepoviem ani asi. Najobľúbenejšia hudobná skupina? Svetý žalbapie. Káva alebo čaj? Káva. Obľúbená farba? Modrá. Veľkosť tvojich kopačiek? 6,5. Najrýchlejší hráč v Slovane? Peltier. Najobľúbenejšia príchuť zmrzliny? Šmolková. Obľúbená počítačová hra? FIFA. Išiel by si bojovať na front, ak by ťa tam poslali? Určite. Keby si mohol byť zvieraťom, aké by to bolo zviera? Pes. Tvoje obľúbené jedlo? Vypražený sír s hranolkami. Slovo, ktoré najčastejšie používaš? Dobre. Má Slovan šancu získať titul? Áno. Koľko gólov strelíš na jar? Aspoň 3. Bude 1. maja v Poprade? Hej.